Predstavte si miesto, kde sa ocitnete priamo vo filme. Tak sme sa cítili v Museo del Cinema v Katánii. Začali sme v starom sicílskom kine, kde čas ako keby zastal. Sadli sme si do kresiel a užívali staré talianske filmy. Potom sme prešli do úzkých uličiek starého mesta. Domy, balkóny a malé detaily, všetko bolo ako skutočné, len bez oblohy nad hlavou. A odtiaľ sme vošli do Casa del Cinema. Tento priestor je ako filmový byt, kde každá izba rozpráva iný príbeh. V jedálni nás čakal veľký stôl, pripravený na rodinnú večeru ako z talianskeho filmu. Kuchyňa voňala starými časmi, dlažba, skrinky, všetko zariadené tak, že stačilo otvoriť okno a zavolať susedom Buonasera. O pár krokov ďalej bar. Tmavé drevo, fľaše na poličkách, atmosféra, že sa tu môže odohrávať tajná konverzácia medzi dvoma hrdinami. Každý detail bol autentický, presne taký, ako ho poznáme zo starých filmov. A nakoniec kancelária. Atmosféra ako z krstného otca, masívny stôl, starý telefón, ťažký nábytok a na stole sa premietal film. Celá miestnosť dýchala napätím a históriou, presne ako scéna z mafiánskej ságy. Celé Casa del Cinema je ako živá scéna, chodíte z miestnosti do miestnosti a za každým vstupujete do nového príbehu. Pre nás to bol zážitok plný emócií, jedno veľké perfetto.